Takže zdravím vás u nového videa. Molitán. No a dneska si dáme ďalšiu hudnú do kanály. Čiže zanechajte like a odber, pretože do konca roka chceme dať už konečne tých 100 odberateľov. No a my ideme na to. Dneska tu mám popstarty, konkrétne broskev a vanilka. No a potom je tu ešte bez cukru jahoda a máta, takže ideme na to. No a potom tu máme ešte takéto Merci cukríky, ochutnáme, no a ideme na to. Takže začal by som asi tým popstarty jahoda máta bez cukru, takže ideme na to. Ja urobím ASMR. Kurňa, mi to nevyšlo. No nič. Čuchnite. Jak to vonia, dobre? Vy mi to musíte povedať ako prvý. Ale ideme na to. Čuchnem. Máta. Dobre, to ochutné. No poviem tak, že ja som už mal proste nie bez cukru, ale klasika. Jahoda a máta. No a tam mi asi viacej chutia, pretože tu nacítim viac tú mátu. A chápeš. Není to dobré. Ale akože po mňa také isté, len trochu viac tam cítiť tej máty. Ideme na ďalšie, dám tomu 8 z 10, 8 z 10. Ideme na broskev a vanilka. Poďme na to, čuchnite si opäť. Jaké to je, dobré? Vy tam nič nevidíte, ale... trochu som to zničil, no nič. No nic, ale ideme na to. Poď. Ňam, ňam. To je proste klasické iced tea. Toto fakt doporučujem, pretože je to fakt dobré. Takže dám tomu určite desinu. Dám tomu desinu. Akože určite to nie je dobre piť každý deň, ale za mňa good vec. Za mňa good vec. Ja som, že tá jahoda máta, ale mne viac osobne chutí toto. Takže tak. A teraz ideme na cukrík. Takže poďme na to. Začnem týmto rúžovým Merci. Takže ideme to ochutnať. Je to v bielej čokoláde. Tak toto vyzerá. A ideme na to. To je len biela čokoláda. Yes. To je len biela čokoláda proste. Je to len biela čokoláda, takže nič moc. Ja bielu čokoládu nemám rád, ale OK. Ideme na túto. A neviem, čo to je za farbu. Takže ideme to ochutnať. Zase biela čokoláda. OK. No vidím tam, že sú tam orechy, ktoré ja nemôžem, ale kúsnem trochu. To je to isté s orechmi. GG. Tak zatiaľ nič moc. A ešte tu mám tento modrý, keď bude tiež v bielej čokoláde, tak ja to zhodím na moje. Prosím. What? Zase. A vyzerá, že to je s čokoládou. A to už vyzerá lepšie ako tie ostatné. Poďme na to. 3, 2, 1. Toto je zatiaľ najlepšie. Zatiaľ je to najlepšie. Aj keď ja biele čokolády nemám rád. Ale OK, ten, kto má určite rád bielú čokoládu, tak si toto obľúbi určite. No a ja si myslím, že týmto cukríkom by som mohol dať. Začneme ten prvým, tým čistým s bielou čokoládou. Tomu by som dal 5 z 10, ale hovorím. Ja len preto, že mne nechutí biela čokoláda, ale inak je to fakt kvalitná, takže 10 z 10. Ale ja, že nemám rád tú bielu, no tak dám 5 z 10. Potom je to s orechmi, tej dávam 1 z 10, pretože ja nemôžem orechy. Ale zase ten, kto má rád orechy, tak kľudne mu to bude chutiť. No a
Potom táto s čokoládami, kúskami čokolády. No a toto je zatiaľ asi najlepšie z tých všetkých. A povedal by som takých 7 z 10. Akože možno, že som to mohol dať aj viac, ale nemám rád proste bielú čokoládu. Ja to ešte raz skúsnem do toho. OK. Dúfam, že aj vy niečo máte, pitie alebo jedlo, popcorn nejaký alebo tak. No a my sme asi na konci videa. Keď sa vám toto ochutnávka páčila, nezabudnite dať like a odber. No a my sa vidíme u ďalšieho videa. Takže zatiaľ čau!